Dobrý deň, vlastne vítam vás na vernisáži, ktorú ste dneska otvorili. Aký zmysel má vlastne robiť takéto vernisáže v meste, kde sa na ňu príde pozrieť takých 30-40 ľudí? A tak ja vás hneď opravím, ako tá návštevnosť samotných vernisáží je síce kolísavá, ale od tých 30 až 40 ľudí až po 120 až 150 sa už tiež stalo. A aj návštevnosť samotných výstav je vlastne relatívne dobrá na lokalitu, v ktorej sa nachádzame. Viem, že tá prechádzajúca výstava Posledný zásne mala vlastne návštevnosť vyše 200 ľudí v priebehu jedného mesiaca, prakticky mesiaca a pol. A keď si to porovnáte vlastne s návštevnosťou galerie v lete pred tým, ako sa tu začali robiť rožňavské radiály, tak je to 100% náraz zhruba návštevnosti za let na mesiace. Takže zmysel to má. A ten zmysel je aj v tom, že to publikum, ktoré je reálne, ale aj to publikum, ktoré je vlastne potenciálne v tomto meste, si musí s tým spôsobom aj trošku zvyknúť na tento typ aktivít a na typ umenia, ktoré je tu prezentované. Je to predsa len vlastne umenie, ktoré je súčasné, ktoré prináša nové vyjadrovacie jazyky a nové témy, ktoré sú prezentované týmito vyjadrovacími jazykmi. A nie je to samozrejme ako niečo, s čím človek sa narodí. Je to istý spôsob vlastne učenia sa, rozumenia, vnímania tomuto umeniu, ktorý musí prejsť. A bez toho, aby to umenie bolo prezentované, tento proces učenia sa neprebehne. Aká je vaša taká osobná motivácia tejto činnosti? Prečo to robíte? Ťažko povedať nejak tak jednoznačne, no jednak nás to baví, jednak tie priestory tu sú úžasné a vlastne si uvedomujeme, že možno viaceré regionálne inštitúcie majú skutočne reprezentatívne priestory, ktoré by si zaslúžili mať aj reprezentatívne výstavy a celkovo mám pocit, že jednak aj odborná verejnosť, jednak umelci a aj rožňavská verejnosť veľmi dobre zareagovali na tieto výstavy a takisto Ministerstvo kultúry, ktoré nás už druhý rok podporilo, čiže si myslíme, že má to význam a baví nás to. To sú také dve základné možno motivácie v našej činnosti. A ako, v akej súvislosti prebiehala spolupráca s Banickým múzeom? No, Banické múzeum v Rožňave, ktoré vlastne je prevádzkovateľom aj galérie tejto, v ktorej sa nachádzame, je vlastne nositeľom grantu, ktorý sme žiadali my ako keby organizátori. My sme akoby tí, ktorí naplňajú programom to podujatie, ale Banické múzeum je bol žiadateľ tohto grantu. A samozrejme mnohí pracovníci galérie Banického múzea nám veľmi aktívne a intenzívne pomáhali, že sami dvaja bez nejakého zázemia, aby sme to určite nezvládli. Ako sa vám podarilo dotiahnuť do Rožňavy také mená, ktoré viac menej poznáme z Bratislavy alebo z Košíc, ľudia, ktorí sa bežne ako, ktorí bežne nechodia do menších miest na výstavy a je v tom nejaká osobná známosť alebo know-how, ktorý nám môžete prezradiť? Tak je pravda, že vlastne tým, že ten projekt je v istom zmysle ako napriek podpore, ktorú má teda aj tej finančnej podpore zo strany Ministerstva kultúry, je stále ako trochu takým tým projektom ako urob si sám, alebo robený ako veci robené na kolenách. Tak časť toho, čo sa nám podarí urobiť, je do veľkej miery založená na našom sociálnom kapitáli, ako na tom, že čiže na tom, že tí ľudia vedia o našej práci a vedia, že sa oplatí do toho ísť. Ale vlastne nás samých prekvapilo, ako ten projekt získal vlastne odozvu medzi umelcami. A prekvapilo nás aj to, že nás oslovujú ľudia a hovoria nám, že chceli by sme tiež vystavovať vlastne ako v Rožňave a chceli by sme byť súčasťou tých rožňavských radiál. A skôr sme si mysleli, že to bude ako do veľkej miery také, že my budeme tak ako chodiť s takým prosíkom za ním, aby sa teda zúčastnili. My sme veľmi radi, že ten projekt berú ako vážne vlastne skutočne špičkoví výtvarníci, že to nie je projekt, ktorý by prezentoval vlastne ako
tú takú časť scény, ktorá nemá nikde inde vystavovať, ale naopak, že vlastne sú to ľudia, ktorí majú možnosť vystavovať a ktorí si uvedomujú, že... A v tom je vlastne zmysel toho projektu, že si uvedomujú, že to umenie nepatrí do bratislavských galérií, alebo do európskych galérií, do veľkomestských galérií, ale že patrí vlastne priamo ako do galérií, ktoré sú v regióne. To patrí k ľuďom, ktorí tu žijú, že malo by ako osloviť tých ľudí a naopak tí ľudia by mali nejakým spôsobom ako to umenie dokázať. Možno aj posúvať ďalej ako svojimi reakciami, svojimi interpretáciami, ako oboznámiť sa s tým. Napokon ako to, čo sa tu prezentuje do veľkej miery, ako mnohým ohľadom je už vlastne časť toho nášho kultúrneho dedičstva, ktoré patrí k regiónu a štátu. A ja by som chcela ešte dodať, no dúfam, že sa mýlim, ale my máme pocit, respektíve možno všeobecne, že z takej určitej presýtenosti ako keby toho bratislavského prostredia, keďže že vlastne tam tých aktivít a tej konkurencie je oveľa akoby väčšia a že tá Ružňava samotná, ešte nevieme možno celkom ako, prečo a tak, má atraktivitu aj pre tých vystavujúcich, aj pre tých teoretikov a vlastne my sa snažíme ponúkať aj, ako keby tie radiály skutočne fungujú oboj strane, hej, že my sa snažíme ponúkať to, čo Ružňava, to, čo nemajú v Bratislave, takže chodíme s nimi do jaskyni, chodíme s nimi po úžasnej gotike, chodíme po krajine, ktorá to je fantastická, kde vlastne od praveku až po proste všetko v stredoveku môžete zažiť, hej, že my ako keby sa snažíme tým ľuďom potom ten zážitok, tú ich investíciu vynahradiť nejakým zážitkom z tohto prostredia. A funguje to, ľudia sem chodia radi. Čo to je ten magnet, ktorý vlastne máte na týchto ľudí? Určite jeden z... Je to jeden z magnetov, určite ako to prostredie, to tá lokácia samotná, ten genius moci vlastne Rožňavy a jej okolie, či už kultúrne prostredie, alebo prírodné prostredie je ako veľký magnetom. A ten turistický potenciál, povedzme si rovno, je zatiaľ nevyužitý rožňavský skutočne? Je do istej miery aj neznámy, ako sme ostali tiež prekvapení, vlastne množstvo ľudí, ktorým sme komunikovali o tom prostredí, tak vlastne nevedia, čo sa tam nachádza. Keď prídu, tak sú ohromení a úžasnutí a majú tu chuť vrátiť sa. A niektorí sa vracajú, niektorí zistiu, že tu vlastne majú korene na okolí a potom vezmu svoju rodinu a prídu na dovolenku do Ružňavy. No a ešte vlastne ten projekt má jeden taký svoj vlastný ako keby vedľajší produkt, ktorý by sme neočakávali na počiatku a ktorý sa začína veľmi intenzívne prejavovať tento už na konci toho prvého ročníka, tento ročník sa rozvíja pomaličky a to je taký ten projekt vlastne vytvoril istú komunitu ľudí alebo vytvoril vzťahy v istej komunite ľudí, nielen teda ako medzi umelcami, ktorí tu prichádzajú a umelcami, ktorých my vlastne ako istým spôsobom exportujeme z tohto prostredia do slovenského sveta umenia. Ale aj vlastne priamo tu v Rožňave, ktorý teda okolo tej galérie sa začína skladať také neoficiálne komunitné centrum, ktoré vlastne má veľký potenciál ďalej rozvíjať nielen teda tento projekt, ktorý je viac menej venovaný umeniu, ale aj projekt, ktorý je, ale teda mohli by sa tu rodiť ďalšie projekty, alebo mohli by sa tu rozvíjať ďalšie projekty, ktoré... Alebo možno zjednocovať iniciatívy, ktoré tu už sú, samozrejme. Občas. Rožňava nie je tabula rasa, hej, samozrejme sú tu aktivisti, sú tu projekty, tak... Však napokon aj tento projekt a aj časť vlastne tej koncepcie tých výstav vznikali z tohto, z tej požiadavky z dola vlastne. Ako z Rožňavy. Spolupracovali na tom chalani z Otvor dvor, z občanského združenia Otvor dvor, Rado Kováč, Tomáš Sek. Zistujeme, že keď potrebujeme zabezpečiť nejakú technickú podporu alebo pomoc, tak zrejme sa nájde veľa ľudí, ktorí ako sú ochotní prispieť, ako je napríklad Anežka Klejnová z Gosky. Teraz vlastne nám výstavu zachránil Rado Roxer, ako naozaj len čisto kamarátsky. Z dobrej vôle, pretože nám aprovala technika a dalo to do poriadku. Ten potenciál je veľký a mohlo by to opäť maličko smerovať aj k nejakej pozitívnej zmene alebo k nejakým pozitívnym zmenám, ktoré by obohacovali to prostredie, ktoré sa nachádza. Ostatne tento priestor vlastne je verejný a má
mala by sa verejnosť zaujímať o to, čo sa v ňom deje a mala by si uvedomiť, že do veľkej miery je ona schopná ovplyvniť ako keby to, čo sa tu deje, to, čo je tu prezentované a to, čo vlastne by mala byť. V tomto vedení Banického múzea robilo naozaj takú veľmi prezieravú úlohu, že to, tento projekt realizuje a robil taký veľmi výrazný krok k tomu, aby vlastne sa zvyšoval kultúrny potenciál nielen galérie, ale nielen Banického múzea, ale aj mesta samotné. A ja chcem dodať, je to trošku možno také, možno to znie tak nabubrelo, ale je to fakt, Rožňava sa objavila na mape súčasného umenia. Vlastne začínajú registrovať ľudia aj v Bratislave, nie je to centrum sveta, ale je to tak a vlastne aj Košice prejavili záujem o niektoré aktivity, aj Banská Bystrica, takže vlastne začíname spolupracovať. Určite máte aj plány do budúcnosti, máte tam nejaké veľké mená, ktoré by ste sem chceli doniesť? Veľkých mien je veľa, no ako, áno, máme aj isté konkrétne predstavy, neviem, či to máme prezrádzať. Nie, nebudeme prezrádzať, nie. Ale naskôr, ako teraz, okrem teda toho, že my naozaj máme isté plány sem doviezť opäť ďalšie diela, ďalších výtvarníkov, ako predstaviť ich prácu, tak okrem nich by sme veľmi radi predstavili aj kurátorov, ktorí doposiaľ sme vlastne kurátorsky zastrešovali tie výstavy, ktoré prebiehali v rámci Rožňavskej rady a my dvaja. Ale by sme veľmi radi predstavili vlastne kurátorov, čo je taká špecifická kategória tej umeleckej práce. Takže ten, ak budú radiály pokračovať aj ten budúci rok, tak v tej koncepcii by sa mali objaviť vlastne kurátorské výstavy a kurátorské mená, ktoré by sme tu predstavovali. A okrem toho máme vlastne ešte záujem rozvíjať aj tú líniu tej dvojsmernosti radiál, ktorá sa už objavila aj v tomto ročníku. Pretože nie je len o to, doniesť veci do Rožňavy, ale aj vyniesť Rožňavu do sveta. V budúcnosti aj do sveta. Tak ako každý projekt, ktorý je závislý, dá sa povedať v tejto chvíli plne na dotáciách, tak v podstate je tam veľa ak. Takže plány máme už rozjednané rôzne zaujímavé spolupráce, ale ak bude do budúcnosti podporený či Banickým múzeom, či ministerstvom kultúry, či možno nejakými osvietenými mecenmi, tak radi prinesieme ďalšie zaujímavé mená. Ďakujem za rozhovor. Ďakujeme za trpezlivosť.